Čerstvý majster sveta v cyklotriále zo Španielska bol doma iba niekoľko hodín a už sme ho zastihli v tvrdom tréningu. To neznamená, že už keď mám po majstrovstvách sveta, že nebudem trénovať, práve naopak, ešte ma čaká kopec veľa pretekov. A hneď tento víkend mám svetový pohár v Poľsku. Na oslavu titulu niet času, ale chvíľka pre rozhovor sa našla. Cesta k titulu nebola pre Janka jednoduchá. Začala v Čechách prvým kolom svetového šampionátu. Sám som nečakal, že sa postavím na najvyšší stupienok, ale šťastie mi prijalo a môžem povedať, že tento rok som sa kondične aj technicky na bicykli zlepšil, vyjazdil a výsledok sa dostavil. Cyklotriálový svet spozornil. Španieli si povedali, že na tohto blondiaka z Popradu si musia dávať pozor. Tak v Španielsku som bol už dosť sledovaný jazdec zo strany Španielov. A keďže som v Čechách vyhral, tak si ma už tí konkurenti vlastne začali strážiť. A bolo to také skôr o psychike. Španieli postavili náročnú trať. Francúz Fabregas šiel pred Kočišom a domáci Roura, tiež adept na titul, štartoval hneď za ním. Čiže bolo to dosť o nervoch. Keď som videl, že ten Fabregas niečo prešiel, tak vedel som, že musím to prejsť aj ja a chcem pomýšľať o titul. K tomu došlo a členovi triál klubu Poprad stačilo k zisku titulu majstra sveta 6. miesto. Pretože som zvíťazil v Českej republike a za to prvé miesto bolo 25 bodov, čo je dosť veľký náskok. A vedel som, že v Španielsku nemusím nejak pomýšľať na prvé miesta, ale moja priorita bola poraziť Fabregasa a Rouru. V preteku sa ide na body a tak to aj bolo. Vyhrali tí, čo mali vyhrať. Od roku 2007 na Slovensko žiadny titul neprišiel. Majstra sveta a trénera v jednej osobe, ale teší aj čosi iné. Stále mám nejakých tých mladých chalanov pod sebou, ktorí mi fandia a ja verím, že ich to našlapňa, že ich to trošku motivuje na to, že by mohli a pomýšľať aj oni na takýto titul, aby vedeli, že sa to dá. My sme stále na tréningu akože pozerali na ňo, učili sme sa od neho a strašne sme radi, že sa mu to podarilo. Sme radi, že toto dokázal pre popradský cyklotriál. Lepšiu motiváciu pre rozvoj cyklotriálu v Poprade by sme len ťažko našli.